Značka Rona naväzuje priamo na históriu sklárne. Snažíme sa nadviazať na ten jej úspech toho skla vo svete, ako to bolo aj v minulosti. Rona bola vždy charakteristická veľmi čistým, kvalitným dizajnom, veľmi funkcionalistickým dizajnom, takže toto je taká tá jej hlavná výhoda oproti konkurencii. Som presvedčený, že pre tú rozmanitosť v tých návrhoch je potrebné mať dizajnerov viac, ktorí sa môžu vzájomne ovplyvňovať alebo doplňať, a hlavne u takého segmentu, ako je sklo. S dizajnermi spolupracujeme veľmi intenzívne a spolupracujeme s nimi na dvoch úrovniach. Či už sú to interní dizajneri, ktorí pôsobia ako zamestnanci spoločnosti Rona, takisto sú to externí dizajneri, s ktorými spolupracujeme. Určite sa oplatí investovať do dizajnu, pretože to je jediná záruka nejakého napredovania. Chceme sa tým dizajnom odlíšiť, veríme, že sa nám to darí. Dizajn je veľmi dôležitý, hlavne u nás, u výrobcov skla.